Druhý deň nášho lyžiarskeho zájazdu sme už strávili na Ponáči. Skibu si nás ráno previezli na 2 km vzdialený Brodok, ktorý nás prekvapil príjemnou a nevšednou atmosférou, ale hlavne vzhľadom k teplému až gíčovo krásnemu dňu nečakane kvalitne pripravenou zjazdovkou. Skupina, ktorá prišla v druhej várke, zastihla tú prvú podľa očakávania v plnom nasadení, v miestnom bufete. A aby všetci vedeli, že sme lyžiari, tak v bufete s lyžiarskými okuliarmi. To by malo byť každému jasné. Ale lyžovalo sa naozaj parádne a inak na kopci sa práve konal Fašiangový karneval. Naša výprava ponúkla Batmana. A turistku hľadajúcu sneh. Ostatní mali už seriózne masky. Ďalší sa na svach prišli učiť a preniknúť do tajov lyžovania. Niektorí sa už mohli aj predvádzať. Ale čo to, hadík v podaní našich členov? Len kto to celé pre pána vedie? Vlani jej prišla prezývka Zuzulová, a ona to namiesto žartom zobrala vážne. A prišlo na florbal. Na poráž sme si pozvali zdatných súperov z Levoče. Ich dva týmy skončili na prvých dvoch miestach. Naše dva na ostávajúcich dvoch. Úspech! Získali sme medailu. Počas turnaja sa ale stal podraz. Vedúci zájazdu sa objavil v drese Levoče a tak ho pri každom dotyku s loptičkou obecenstvo systematicky vybučalo. A navyše zákerne i natočilo, aby všetci poznali jeho pravý vzťah Tomášovu. Tak, ale venujme sa radšej večeru. Väčšina i dnes dala prednosť pred wellnessom zábave. Na chate totiž účinkovala kapela. V jedalenskej časti zatiaľ náš významný člen zájazdu neustále hovoril do Amplionu, čo určite robilo radosť iným návštevníkom reštaurácie. Apropo večera. Deti si z nej urobili masky. V pohode, to by zodpovedalo veku. Aj, už vieme, kto ich to naučil. Nakoniec i naši priatelia z Tomášova nám poslali svoj pozdrav. A že to len deti vymýšľajú. Medzitým na bowlingovej dráhe prežívali súťažiaci svoje drámy. V pubovej časti sa zábava stupňovala. Kapela už hrala priamo pri našom stole.
Nevedela, že naši účastníci nemajú pri sebe peniaze. A tak veselo vyhrávali, aby sa vykonal druhý podraz. Keď už okolo stolov prechádzal vláčik, vedúci zájazdu bol po druhý raz tajne natočený zákerným paparacom. Tak ten vzťah Tomášovčanom si snáď vyžehlil. Lenže naozaj svoje hviezdne chvíle pripravila až naša Ľubka. Paparáci sa na túto akciu dobre pripravili a snímali všetko, čo by mohlo nakrmiť hladný Tomášovský bulvár. V úvode sme si ju pomýlili s Ellou Fitzgerald. V závere sa nás zase prítomní pýtali, odkiaľ je tá maďarská interpretka. Bože, čo nás ešte čaká v ostávajúcich dňoch?